Zdravím vás, moje meno je Peter Akvica a vítam vás na YouTube kanále investičnyblog.sk. Toto video je odkaz hlavne pre mladých ľudí, ktorí budú budúci rok končiť vysokú alebo strednú školu a plánujú zostať na Slovensku a budú si hľadať svoje prvé zamestnanie. Natáčam ho kvôli tomu, aby sa v podstate títo mladí ľudia nestali vo veľmi krátkej dobe otrokmi finančného systému, ktorý aktuálne na Slovensku máme. V tomto videu budem uvádzať príklady, v ktorých sú v podstate základné znalosti finančnej gramotnosti, ktoré by mali títo mladí ľudia ovládať. Výhoda, ktorú má každý mladý človek, ktorý ukončí vysokú alebo strednú školu, je vo väčšine prípadov to, že títo mladí ľudia nemajú žiadne pravidelné záväzky. To znamená, že nemajú vytvorené v podstate žiadne finančné náklady, čo je ich najväčší benefit. Dôležité je, aby po tom, čo si nájdu svoje prvé zamestnanie, bez ohľadu na to, aký príjem v ňom budú mať, si nevytvárali zbytočne pravidelné mesačné výdavky a ak už sú nútení si vytvoriť nejaký pravidelný mesačný výdavok, tak aby ho čo najviac minimalizovali. V podstate veľmi dôležité je, aby ste vaše pravidelné mesačné výdaje držali čo najdlhšie na minime. A poďme teda na tie konkrétne príklady. Každý mladý človek sa už dnes neobíde bez smartfónu alebo teda možnosti komunikovať či už cez telefón, SMS-ky alebo cez internet. A tu vlastne vzniká vo väčšine prípadov prvý pravidelný mesačný výdaj s viazanosťou na minimálne 18 až 24 mesiacov. Veľmi dôležité je, aby tento pravidelný mesačný výdaj, keďže je viazaný na určité nejaké obdobie, bol čo najnižší. Čiže ak túžite po najnovšom iPhone, poviem príklad iPhone 8 alebo iPhone 10 alebo X, tak k takémuto smartfónu budete musieť zobrať paušál, ktorý sa bude vo väčšine prípadov aj so splátkou tohto telefónu a s pripojením na internet pohybovať niekde okolo 50 až 60 eur. Táto suma je na zvážení a hlavne je na zvážení vtedy, ak váš príjem, poviem príklad, robí 500 eur, nakoľko 50 až 60 eur je 10 a viac % z vášho celkového príjmu. Čistého, teda ak by ste mali 500 eur. Čo je príliš veľa. To znamená, že treba znížiť nároky a poviem príklad, nezobrať si iPhone 8 alebo 10, ale dajme tomu, ak už teda túžim po tom iPhone, tak zobrať si iPhone 6 a dostať v podstate tento mesačný výdaj na nižšiu sumu, aby to nebolo tých 10 a viac % vášho príjmu. Úplne ideálne by bolo, poviem príklad, sa dostať možno niekde na 25 eur, ale otázka znie, že či za 25 eur viete mať aj iPhone, aj pripojenie na internet a eventuálne aj adekvátny paušál k tomu telefónu. Ideálne by bolo, keby ste si na tento iPhone nasporili a kúpili si ho možno v hotovosti a tým pádom za prvé by ste nemuseli ísť do viazanosti a za druhé mohli by ste mať paušál, ktorý by sa mohol hýbať niekde okolo 15 až 20 eur. Ale museli by ste si samozrejme nejaký čas na ten iPhone počkať a žiť nejaký rok, dva, možno s nejakým iným druhom smartfónom. Väčšina mladých mužov túži mať vlastné auto a neváhajú kvôli tomu ísť do spotrebného úveru, aby si toto auto v podstate čo najskôr zobrali a vo väčšine prípadov v podstate tento spotrebný úver berú na plnú výšku tohto automobilu. Týmto vlastne vzniká ďalší ich pravidelný výdaj, nakoľko pokiaľ idú do spotrebného úveru, tak ten sa spláca 5-6
rokov. A v prípade, že idú do leasingu, tak tam to môže byť od 3 rokov, poviem príklad, do 5 rokov. Ale samozrejme, keď idú do leasingu, tak je predpoklad, že kupujú auto, ktoré je buď nové, alebo eventuálne dvoj-trojročné. A samozrejme, táto splátka potom bude vyššia. Čo to znamená? To znamená, že ak, poviem príklad, si zoberiem spotrebný úver na 10 000 eur alebo leasing v tejto hodnote a budem splácať, poviem príklad, 5 rokov, tak sa mesačná splátka bude hýbať niekde na 200 eur zhruba mesačne. Čo je, poviem príklad, zase pri príjme, dajme tomu 500 eur, alebo pri príjme 600 eur, je to 1/3 platu a je to výdaj, ktorý vás bude zaťažovať po dobu minimálne 3 až 5, po prípade 6 rokov. Takýmto spôsobom sa začínajú mladým ľuďom pravidelné mesačné výdaje nabaľovať. Samozrejme, kúpa auta nie je len o tom, že si zoberiem úver alebo eventuálny leasing a následne tam leasing splácam, ale tým, že kúpim auto, tak budem určite v budúcnosti musieť riešiť napríklad zimné pneumatiky, čo je ďalší výdaj. Hej, síce nie je pravidelný mesačný, ale dajme tomu každé 4 alebo 5 rokov ich budem musieť kupovať, takisto ako aj letné pneumatiky. Ak chcem jazdiť po diaľnici, tak každý rok budem riešiť musieť diaľničnú známku. Budem musieť mať zákonné poistenie motorového vozidla, ktoré budem zase buď platiť ročne alebo pôročne a je to nejaký pravidelný výdaj. Budem mať možno v prípade nového auta alebo auta, ktoré má 2-3 roky, havarijnú poistku. Ďalší výdaj. Okrem toho musím rátať s tým, že pokiaľ mám nové auto, tak budem chodiť na garančné prehliadky, čo je ďalší pravidelný ročný výdaj. A v prípade, že mám staršie auto, tak budem musieť rátať s tým, že mám nejaké náklady na režiu. To znamená, že raz za čas sa niečo pokazí a budem nutné to dať opraviť, čo je zase samozrejme ďalší výdaj. Takýmto spôsobom sa to v podstate celkom zaujímavo nabaľuje. Ideálne by bolo, aby ste mali trpezlivosť a nechceli všetko hneď. A keď už si chcete kúpiť auto, tak najskôr si vyskúšať, dajme tomu, pár mesiacov, prípadne rok, dva, sporiť túto sumu, ktorú budete potom platiť na leasingu alebo na úvere. Nasporiť takto aspoň 30 až 50% hodnoty toho vozidla a až následne ísť do leasingu alebo do spotrebného úveru. Tým pádom vaša splátka, poviem príklad, ak by ste mali 50, nasporených 50% hodnoty vozidla, bude polovičná a nebude to až taký zabijak v prípade toho, že by ste v budúcnosti zmenili zamestnanie, kde budete mať nižšiu mzdu, alebo vám zamestnávateľ z nejakého dôvodu zniží mzdu, alebo z nejakého iného dôvodu prídete celkom o príjem. Neskôr príde napríklad, ja neviem, nejaká známosť, zoznámite sa so svojím partnerom a budete chcieť začať spolu bývať. Zase úplne ideálne je, aby ste v podstate nepodľahli tomu si zobrať hypotéku a plus ďalší spotrebný úver na 100% hodnoty tej nehnuteľnosti, nakoľko zase tá splátka bude značne vysoká. A zase je lepšie napríklad si vyskúšať to bývanie možno najskôr zo pár rokov niekde v nejakej garzonke a jednoizbovom byte a postupne mesačne v podstate odkladať tú danú sumu, ktorú by ste platili v prípade úveru, či už hypotéky a spotrebného dokopy, že či to vôbec dokážete, aspoň dajme tomu 2 roky, alebo po prípade aj dlhšie, a nasporiť minimálne aspoň 30, po prípade 40, ideálne 50% hodnoty tej nehnuteľnosti, ktorú chcete kúpiť. Lebo je sakra veľký rozdiel platiť 25 alebo 30 rokov hypotéku
vo výške, poviem príklad, 500 eur alebo vo výške 250 eur. To je sakra veľký rozdiel. A hlavne, poviem príklad, že keď máte príjem 1000 eur a už ste predtým sa zaťažili tým, že máte nejaký mobil na splátky 50 eur mesačne, nejaké auto na splátky, po prípade na leasing, poviem príklad 200 eur mesačne, to už je 250, nehovoriac o tom, že s tým autom budete mať pravidelné nejaké mesačné výdavky, ktoré kľudne môžu dosiahnuť 50 eur, to už je 300. Ak tomu nafaríte hypotéku za 500 eur mesačne, tak máte 800 eur mesačne výdavok, a v prípade, že by jeden z vás mal zrovna príjem 1000 eur, tak v podstate jeden plat ide komplet celý na splátky a máte len druhý plat, z ktorého môžete v podstate žiť, hej, a udržiavať všetky ostatné veci v chode. Čiže je to potom nenormálny tlak na obidvoch ľudí v tej danej domácnosti a v podstate nielenže je to tlak, ale vznikne aj nejaký kolotoč alebo začarovaný kruh a v tom sa budete točiť. V podstate budete sa točiť v kolečku ako nejaká myš. Prečo všetko toto hovorím, je ten dôvod, že i napriek tomu, že by ste to zvládali, alebo že to dokážete zvládať teraz, to neznamená, že to budete zvládať o 3 roky, o 5 rokov, po prípade o 10 rokov. V podstate tá situácia sa môže kedykoľvek zmeniť. Ako môže sa zmeniť aj k lepšiemu, vtedy je to super, ale môže sa zmeniť aj k horšiemu. To znamená, že naozaj sa môže stať to, že váš zamestnávateľ vám zniží výplatu z toho dôvodu, alebo dajme tomu, tá firma nebude prosperovať. Nebudete si vedieť nájsť v určitom časovom úseku inú prácu, kde vám zase dajú tú danú mzdu alebo po prípade vyššiu. Môže sa stať aj to, že dojdete o miesto a nebudete si nejaký čas vedieť nájsť prácu, alebo sa môže stať aj niečo nepredvídateľné a ten príjem vám môže vypadnúť z nejakého iného dôvodu. Vtedy začnú vznikať problémy. A to z toho dôvodu, lebo za prvé, poviem príklad, leasingovka, pokiaľ nezaplatíte 3 splátky, 3 mesačné splátky leasingu, vám pôjde po krku a v podstate za prvé navalí vám ďalšie peniaze za upomienky, hej, prípadne prikročí k tomu, že vám to auto zoberú a predajú ho, aby nejakým spôsobom vyrovnali tú svoju kvázi stratu. Takisto banka sa s vami hrať nebude. Proste nezaplatíte prvú splátku, dostanete upomienku, nezaplatíte druhú splátku, dostanete upomienku, samozrejme tie upomienky budú spoplatené, bude vás to stať ďalšie peniaze. Nezaplatíte tretiu splátku a banka postupí v podstate váš byt na predaj dražobnej spoločnosti a na vás uvalí exekúciu. Hej, čiže dostanete sa do obrovských, obrovských problémov. Samozrejme takýchto príkladov by sa mohol uviesť x. Hej, z praxe. Poviem príklad, hej, že stretol som sa s mladými ľuďmi, ktorí si úplne zmyselne napríklad uzavreli životné poistenie. To znamená, že neboli ženatí alebo vydaté, nemali deti, nemali v podstate žiadne úvery, hypotéky a podobné záležitosti a napriek tomu podľahli v podstate nejakému finančnému poradcovi na kavičke a úplne nezmyselne si napríklad založili nejaké životné poistenie so sporením, do ktorého mesačne dávali 50 eur. Hej. Čiže absolútne nezmyselne si vytvorili pravidelný mesačný výdaj 50 eur, ktorý ako sporenie je totálna hlúposť. Čo som chcel týmto videom mladým ľuďom odkazať, je to, že aby v podstate nechceli všetko hneď a hlavne nie za cenu toho, že si na to zoberú spotrebný úver, leasing, hypotéku alebo iný druh pôžičky.
Hej. Nebudem tu vôbec spomínať o nezmyselnosti typu, že zoberte si niečo na splátky, veď začnete splácať až o 3 mesiace. Tak to je už úplná kravina. A nechápem vôbec ľudí, ktorí v podstate do takéhoto niečoho idú. Veď vždy mám na výber. Hej. Mám možnosť si sporiť a kúpiť si to neskôr, alebo znížiť svoje nároky a kúpiť si o triedu, dajme tomu, nižší výrobok, alebo o triedu lacnejší výrobok, alebo proste hľadať nejakú inú lacnejšiu alternatívu, ako sa k tomu dostať. A ak chcem teda tú danú vec a kvalitnú, tak si počkám a kúpim si ju. Nepotrebujem mať, tak ako som hovoril napríklad na začiatku, hneď iPhone 8 alebo iPhone X alebo ten, ale dajme tomu sa uspokojím aj s iPhone 6, ktorý stojí polovicu ako iPhone 10 alebo o tretinu menej ako iPhone 8. Druhá vec, že ak dokážem sporiť dlhodobo na danú vec a následne si ju kúpim, tak ma to naučí aj vlastne to, že dokážem v budúcnosti, dajme tomu, ak už som nútený si zobrať nejaký úver alebo niečo na splátky, dokázať to nejakým spôsobom dlhodobo splácať. Ale v podstate toto video by malo byť hlavne o tom, aby ste si uvedomili to, že čím viac pravidelných mesačných výdajov na seba zoberiete, tým pod väčším tlakom budete v budúcnosti žiť. A v prípade nepredvídateľnej udalosti, zníženia alebo úplnej straty príjmu sa dostanete do obrovských problémov. Lebo je ďaleko väčší rozdiel, poviem príklad, mať mesačné náklady na život 300 eur a pri 800 eurovom príjme, a ak prídem o polovicu z tohto príjmu, tak stále som v pohode. Alebo mať pravidelné mesačné výdaje vo výške 800 eur pri príjme 800 eur. A ak sa mi tento príjem zniží na polovicu, tak som každý mesiac 400 eur mínus. Týmto, čo som tu všetko uviedol ako príklady, som nechcel povedať to, že hypotéky alebo leasingy alebo spotrebné úvery sú zlé. Nie, nie sú zlé, len je ideálne, že vždy, keď idem do niečoho, kde budem dlhodobo mať pravidelný mesačný výdaj, nad tým porozmýšľať, že či som schopný to zvládnuť, aj v prípade, že sa môj príjem zniží, poviem príklad o polovicu, alebo v prípade, že prídem o svoj príjem na nejaké dlhšie obdobie a nebudem ho vedieť nahradiť nejakým iným zdrojom príjmu, čo sa môže stať, pretože nikto nevieme, hlavne pri hypotéke, že čo bude o rok, nie to o 5, alebo o 10, v prípade o 20. Tá situácia môže byť úplne iná, môže byť ďaleko lepšia, to je ten super prípad, ale môže byť aj ďaleko horšia. A potom sa v podstate dostanete do problému. Takže týmto videom chcem vlastne mladých ľudí upozorniť len na to, že niekedy nie je fajn chcieť všetko hneď, ale že treba si počkať, vyskúšať si, poviem príklad, sporiť danú sumu po dobu nejakého času a zistiť, že ako moc ma to bude vyčerpávať a finančne zaťažovať, a tým v podstate nadobudnete možno 20-30% podľa toho, ako dlho budete v podstate sporiť sumy na danú vec, ktorú si chcete kúpiť, a o to nižšie v podstate budete mať splátky. Aj keď ja osobne po mojich skúsenostiach, ktoré mám, by som už nikdy nešiel do žiadneho úveru, leasingu,
prípadne hypotéky, ak by som nemal minimálne 50% hodnoty tej danej veci, ktorú idem kupovať. A druhá vec, nikdy by som nešiel do žiadneho úveru, ktorý by trval dlhšie ako 5 rokov. Možno budete namietať, že dobre, OK, ale ako inak prísť k bytu alebo k bývaniu. Je mnoho iných možností a druhá vec je, že nie vždy každý musí vlastniť nehnuteľnosť. Dá sa to riešiť aj iným spôsobom. Ja plne chápem, že pre mladého človeka niektoré veci, ktoré tu rozprávam, sa budú zdať ako blbosť a každý mladý človek na začiatku v podstate má príliš veľa elanu, energie a tak ďalej a myslí si, že všetko zvládne, ale verte tomu, že roky idú veľmi rýchlo a ak neustriehnete nabalovanie sa vašich pravidelných mesačných výdajov, tak sa stanete v podstate otrokom finančného systému alebo teda vašich splátok a postupne časom vás bude čím ďalej menej a menej tešiť zarábať peniaze, pretože v podstate tie peniaze si neužijete, nakoľko všetky pôjdu na splátky veci, ktoré sa postupne rokmi nabalili. A verte tomu, že život bez splátok je ďaleko jednoduchší a šťastnejší ako život so splátkami a v podstate s tým, že vám to nejakým spôsobom stále nevychádza a idete na doraz. Ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. V prípade, že sa vám video páčilo, tak ho prosím zdieľajte alebo mu dajte aspoň palec hore. K určitým témam, ako je napríklad kúpa nehnuteľnosti alebo auta, prostredníctvom nejakého úveru alebo leasingu, sa možno vyjadrím v nejakom inom videu. Prosím, berte toto video s príkladmi len ako video, ktoré by vám malo pomôcť sa zamyslieť nad tým, že či naozaj danú vec, ktorú si chcete kúpiť, už potrebujete a či ste ochotní v podstate zaplatiť tú cenu toho, že si zoberete na krk v podstate pravidelný mesačný alebo štvrťročný výdaj na dobu XY rokov.